Dobre, už to beží, hej. Už to si daj. Už si to daj. Už to vidím, aj isku. Kujem. A to zapabotí takú priebem. Čo? Si kokot? Ty si kokot normálne, debil. Ty si na hlavu kokot. Ty si Zapali zapálku. To je piča. Môžem ja? Ty kokot. Zapal to tu bratu, môžeš, aj to už palím. Zapalujem. A? Ale to je brutál. To je hezký. Daj kriči. Kriči, že mi. Ale pekné, ne? Jak sviečky na torte. Hovno v riti. La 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 la. Na konci to vybuší. La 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 la. Na konci je vybušina. La. Jak to fajne hreje, kurva. Díky palčík tam vyskočil. Na. Na. Tabak ide. Musí to jebať. Ja to rýchlo tak zrob. Oni sa rozhoria, nebudú. Tu je dole. Jednu len zapal do ryti. Pekne to kurva vyzerá. Rudolf! Rudolf! Pecka, ty vole. Rudolf! Aj ty dávaš palec. Rudolf! Ale poviem, vyzerajú to tie hlavičky. A však oni Jak pôjdu mravce, dole. mŕtve mravce, vieš. Rudolf! Rudolf! Čo si textilové. A Rudolf! budú tie hlavičky, ak sú tam dole, jedné na druhú stranu, jedné na druhú stranu. Pokrutilo ich trocha. Rudolf! Hej! Rudolf! Hej! Rudolf! Hej! Nehorí ti oň, a potom sa postav doma. Rudolf!